deň. Dnes si povieme niečo o oleji spirmín, čiže oleji z mety klasnatej. Spír, po anglicky kopia, preto dostal tento olej, alebo táto rastlina dostala takýto názov, pretože je pomerne ostrá, ale ešte stále nie je taká ostrá ako peppermint, čiže čierne korenie, mint, hej? To je ešte ostrejšie. Vo všeobecnosti olej spirmint alebo meta klasnatá je pomerne jemný a používame ho všade, kde by sme pre jej ostrosť nemohli použiť peppermint, ale jemnejší spirmint použiť môžeme. Je dobré riediť ho v pomere 1 k 1, pokiaľ by sme ho chceli použiť na nejakú väčšiu plochu tela, čiže keď ho chceme kvôli ochladeniu natrieť na nejakú väčšiu plochu, tak je dobré zriediť ho so základným olejom. V tehotenstve užívať opatrne a na dojčata vôbec. Tento olej pomáha pri problémoch, ak máme problémy s trávením, prípadne zmierňuje nevoľnosť, čiže detičky v aute, keď ideme na cestu pozrieť si nejaké hrady, zámky, tak zobrať si so sebou spirmín do auta, aby nebola nevoľnosť alebo kinetóza. Môžeme si to natrieť na zápestia, vychovať, prípadne môžeme použiť vnútorne. Spirmint pomáha tiež na osvieženie dýchu, čiže tie žuvačky, ktoré sú vlastne s touto príchuťou, sú výborné, lebo osviežujú dých, ale takisto to urobí aj samotný esenciálny olej z tejto rastliny. Môžeme si kvapnúť papku do pohára vody vypiť alebo priamo do úst, to už je podľa vášho gusta. Taktiež dýchacie problémy, ako proste rôzne problémy, keď sa nám zle dýcha, tak môžeme buď dať do difuzéra a osviežovať s tým vzduch, a vdychovať ho, alebo môžeme natrieť na hrudník, takisto riedené. Málo kto vie, že tento olej sa môže použiť aj pri problémoch, ako je akné, alebo jazvy, suchá pokožka. Zriedíme a použijeme priamo na tvár. Keď ju dáme na zátylok, tak pomáha zlepšovať náladu. Má účinky, ktoré spolupracujú s hormónmi v tele, takže vlastne jej vplyv na zlepšovanie nálady je vynikajúci. Vždycky, keď potrebujem, je to môj číslo jedna olej, keď potrebujem niečo prednášať alebo niečo potrebujem povedať a bojím sa toho, mám trému, tak si dám spirmín a mám sebavedomejší prejav potom. Výborne pomáha tiež pri bolestiach hlavy alebo migrénach a zlepšuje metabolizmus, čiže vlastne pomáha rozpúšťať tuky, a pomáha nám lepšie metabolizovať, čiže týmto spôsobom redukuje alebo môže pomôcť pri redukcii nadváhy. Olej spirmint sa výborne kamaráti s levandulou, bazalkou, pepermintom a rozmarínom, takže môžete v kombinácii s týmito olejmi ho používať do zmesi. Prajem vám nádherný deň.